Predsa to starý počítač proste, vieš. Jak je toto napríklad, vieš. Odporúčam proste Duk. Napríklad Markiza, vieš. Až liveko proste. A proste funguje to proste, vieš. Je to hrateľné, pozerateľné, dokonca to možno, že ide na maximum, jak to môže ísť, proste. Toto je real time proste, vieš. Musíš potvrdiť všetko, jasné, nesúhlasím s tým, dobre, že v pohode, dobre. Poď sa to. Dáme najvyššiu kvalitu, hej? Ja sa nevzdávam. Nejako sa to predsa musí napraviť. Miluješ ju. Potrebuješ ju. Je to moje riešenie. Moje riešenie? A to máš odkiaľ? Trudy to tak vravievala, moje trudy. Navyše, neviem o... Si v poriadku, Lile? Nie, vôbec nie som v poriadku. Bude to chvíľka, nezdržím vás. Musím ešte zavolať kňazovi a zrušiť pohostenie, vrátiť tvoj oblek, vziať všetky dekorácie do Affinity a... Ukončiť tento zmetok, čo? Lile, viem, že to bolí. Mrzí ma to. Ale niekoho si nájdeš. Celý život máš pred sebou. To bolo dosť kruté. Povieš jej, aby mi zavolala. Dobre. Poviem. Poviem. Když mluvíme o tom, že máme žít naplno, je to fráze, která sice zní Nájdem toho, kto takto odradil a povediem s ním dosť dlhý rozhovor, aby pri ňom skytal zo pár úderov. Kde to je kvetinárstvo? Tam kúpila kvety na svadbu? Áno, v Affinity. Tam pracoval Martin Kettering. Kedy ju zatkli? Pred týždňom v útorok. V tú noc zabili Ketteringa. Kde ju zastavili? Na Colin Avenue, míľu od mŕtvoly. Ale události, které následovaly,